No, takže prajem vám krásny večer, všetkých vás vítam dnes na tomto našom vysielaní alebo tomto našom talk show. Takže o čom to bude? Nepôjdeme dnes po trendoch ani po nejakých reklamných sluboch, ale budeme hovoriť o funkčnom a vedecky podloženom prístupe k starostlivosti o pleť krok po kroku. Tak, aby naozaj ľudia mali z toho menej chaosu a viacej výsledkov, aby boli spokojnejší. A dnes vám predstavím človeka, ktorý nás bude sprevádzať dnešným večerom, s ktorým sa budeme rozprávať. A je to človek, ktorý patrí do úzkeho kruhu ľudí, pracujúcich s najnovšími vedeckými a technologickými poznatkami v oblasti skincare a je v prepoji na špičkové technologické zázemie v tomto segmente. Má prístup k aktuálnym postupom, pracuje s nimi v praxi, má reálne výsledky, prešlo aj rukami naozaj veľmi veľa ľudí, žien aj mužov. Sami na nej budete môcť vidieť, že vlastne nie sú to len reči, ale sú to reálne veci, reálne výsledky, ktoré fungujú. Takže dovolte mi, aby som privítala medzi nami Janku. Ahojte, krásny večer vám prajem, vítam vás na dnešnom vysielaní a ja som veľmi rada, že práve ja vám dnes môžem odovzdať moje skúsenosti. Dnes večer sa budeme rozprávať o tom, ako si nastaviť skincare rutinu, ako prísť k tým najlepším výsledkom, ako sa zbaviť chaosu v starostlivosti o pleť a začať využívať základné kroky a prísť k tým najlepším výsledkom s produktami, ktoré už máte doma alebo možno ktoré chcete vyskúšať. Ja dnes predstavím úplne naozaj základnú skincare, ktorá funguje, ktorá má krásne výsledky. Pri každej tej časti tej skincare vám dám aj nejaké konkrétne odporúčania, produkty, ktoré ja používam, ktoré ja odporúčam používať klientkam. Pokojne píšte do chatu aj nejaké otázky, ak bude priestor, tak na ne zodpovedáme. Ak nebude priestor, tak si určite zapíšeme, na základe toho môžeme vytvoriť ďalšie vysielanie. No ale teda poďme na to. Poďme, kľudne si zoberte pera papiere, pretože bude to nálož informácií, ktoré vám určite budú dávať zmysel a keď ich budete chcieť využívať, tak vám možno ten papierik pomôže s tými poznámkami. Takže môžeme začať úplným tým základom, ktorý ja odporúčam. Je úplne základný krok a teraz budete prekvapené, ale nejde o žiadny produkt. Absolútne žiadny produkt, ale konzistentná starostlivosť o pleť. Je to o rutíne a o pravidelnosti. Toto je krok, ktorý prináša jedny z najväčších výsledkov. Pretože žiadny produkt, žiadna technológia, žiadna kozmetika, žiadna výživa nefunguje v šuflíku. Nefunguje v skrinke a ty nemôžeš mať s nej výsledky, keď raz si na tú pleť niečo dáš, potom 2-3 dní nedáš. Takže možno práve preto si tu, aby si sa to naučila, možno budeš vďaka tomuto Zoomu motivovaná začať pravidelne, konzistentne sa starať o seba. A ja vždy hovorím, že pleť potrebuje systém, nie chaos, čiže práve o tom je tá pravidelnosť a naozaj najlepšie, alebo teda ani tie najdrahšie produkty nefungujú, ak ich máme v šuflíku odložené. Takže to je taká tá základná, prvá najdôležitejšia informáciu, ktorú si dnes potrebovala počuť. Ja idem hneď ďalej a to je krok číslo 2, ktorému sa budem venovať asi tak najviac času dnes večer, pretože myslím si, že je najdôležitejší
v takom tom už ponímaní, čo sa týka produktov, a to je čistenie. Ja stále hovorím, že keď niekto nemá zvládnuté čistenie pleti, tak môže si kúpiť aj 200-eurové sérum a jednoducho mu fungovať nebude a nebude mať výsledky, ktoré očakáva. Povenujem sa v tejto časti viacerým témam, ale najskôr prvé, čo začnem, tak vám poviem to, že čo často býva taká otázka, že musím si čistiť tvár aj ráno, aj večer. Tak tu vždy zvyknem hovoriť alebo sa pýtať, že a zuby si umývaš tiež len ráno alebo tiež len večer. Ja verím, že všetky ženy, ktoré sú tu, aj ak sú tu aj nejakí muži, tak to robia aj ráno, aj večer. Ako nehovorím, stane sa každému, že zaspí alebo niečo. Ale presne to isté, veľmi podobné niečo sa deje aj na našej pleti. A to je to, že keď si ráno vstaneme, tak v tých ústach niečo cítime. Dáte mi za pravdu, že máme potrebu si umyť tie zuby, lebo tam niečo sa tam dialo v noci a to cítime. Avšak na tej našej pleti to necítime, ale ono sa to tam deje tiež. Naša pleť v noci tiež regeneruje, vylučuje toxíny a ja vám poviem dnes takú informáciu, vôbec nebude príjemná, ale verím, že vďaka tomu si zapamätáte, že prečo aj ráno, aj večer sa starať o tú pleť. Ja som to počula na jednej prednáške, že jedna nejaká zákazníčka, klientka alebo proste nejaká kočka, ktorá bola na prednáške, sa spýtala prednášajúcej, že teda či si musí pleť čistiť dvakrát, tak ona jej povedala na to, že predstav si, že ráno na tej pleti máš mŕtvolky. Je to hrozné, ale mne to vždy, keď som lenivá ráno si spraviť tú skincare alebo večer, tak si to tam predstavím a ona, že dobrá, a teraz si predstav, že na tie mŕtvolky si dáš, nacapeš tie kvalitné séra, tie brutálne produkty, ktoré si zakúpila, takže teraz sa mi bude štíkať každé ráno a večer, keď si na mňa spomeniete a na mŕtvolky, ale je to naozaj veľmi dôležité. Čiže treba sa o tú pleť starať aj ráno, aj večer. Teraz sa zamerám na to, že čím čistiť tú pleť, pretože máme tu, väčšina žien si čistí vodou, mliekom, čistiacimi penami, gelmi, olejmi alebo technológiami. Prejdem všetky, len tak v skratke. Voda nestačí. Bohužiaľ, veľa žien si len ráno opláchne tvár, že veď som si umýla, veď som dala dole tie vrtvolky, alebo teda tie všetky veci, ktoré tam nemali byť. Avšak voda nezmie masť, nezmie účinné látky z tej pleti, pretože oni sú hlbšie, treba ich nejakým spôsobom odtiaľ vytiahnuť. Čiže voda nestačí. Zabudnime na vodu. Voda nie je čistenie. Voda je na pitie. Vodu potrebujeme do tela, nie na tvár. Mliečka sú väčšinou jemné, tu často býva chyba v tom, že si to dávate na tampón a drhlíte si s tým tvár. Mliečko patrí na pleť, vykrúžkovať a umyť. Aj to sa mi často stáva, že ženy si dajú na ten tampón a že mám vyčistenú, lebo mám čistý tampón, ale nie, treba to oplachnúť. Gel a pena, tu je vždy taký pozor prst, že väčšina tých gélov a pien majú zložky, ktoré vysúšajú tú pleť, takže pozor na to. Oleje sú zase vhodnejšie podľa mňa skôr na večer na odstránenie SPF-ka make-upu, avšak tu tiež je také, že často upchávajú pory, pretože hociaké oleje používajú, alebo jednoducho tie oleje sú také, že treba ešte pokračovať v tom čistení, aby sa to odstránilo. A ani jedna z týchto vecí, ktoré som hovorila, za mňa nie je dostatočné čistenie, pretože čistenie má aj nejakú dĺžku a treba prejsť po každom mieste dostatočne a pri tom bežnom čistení rukami, tak proste to len tak prebehneme, šup pár sekúnd, že veď som umytá a sú miesta, kde absolútne neprejdeme. Čiže ja, čo odporúčam, je technológia Lumispa, pretože toto je niečo, čo mi vyčistí pleť 100% dokonale, pretože celé ošetrenie trvá iba 2 minúty a to je vlastne aj to, čo potrebujeme. Napríklad SPF-ko,
sa potrebuje na rozpustenie cca 2 minúty. A to s tým bežným čistením rúk nikdy nevydržíme, nedáme si stopky alebo niečo. A práve Lumispa robí to, že to čistenie je rozdelené vlastne na 4 časti, čiže ja sa dôkladne venujem jednej časti 30 sekúnd, druhej, tretej, štvrtej a je to také, ja by som povedala, že bezstarostné, že ja už nemusím rozmýšľať, či som bola všade, nemusím rozmýšľať, či to sú 2 minúty, či. Hej? Čiže Lumispa je za mňa totálne najdokonalejšie čistenie, nepotrebujem žiadne neviem koľko krokové, 2 minúty vystarané a vďaka nej som sa vlastne aj naučila tej pravidelnej starostlivosti ja, pretože to čistenie a teda to používanie Lumispy mi prinášalo rôzne benefity, to, že som sa cítila po tých 2 minútach naozaj, že tá pleť, to bolo vidieť, to je taký zážitok doslova, vie to byť aj relax, čiže ona je na viacero vecí zameraná, takže samozrejme každá, ktorej čo pasuje, tu odporúčam Janka, používať aplikáciu. No, kročím ti ešte do toho, prosím ťa, keď áno. hovoríme o Lumispe, že by si bola taká dobrá a povedz nám, že čo sú také najčastejšie chyby, lebo viac z nás už má túto Lumispu, že ju používame, tak Mhm. aby sme rovno tie chyby dali bokom a mohli pokračovať ďalej. Dobre, čiže taká tá najzákladnejšia chyba, ktorú ženy robia, že dávajú si gel na Lumispu priamo na hlavicu. Dôležité je dávať si gel na tvár, rozpeniť to alebo proste naniesť na tvár, zapnúť, mať navlhčenú hlavicu, čiže nie sem, ale na tvár, lebo nečistíme toto, ale čistíme pleť. Potom, čo zvyknú ženy ešte v čom pochybiť, je, že si nemenia hlavice pravidelne. Ja vždy hovorím, že už keď ti vypadáva, už je neskoro, pretože to už je úplne, ten silikón sa jednoducho opotrebováva a plnú funkčnosť má podľa firmy 3 mesiace. Ďalej ešte, čo je také časté, čo ja zvyknem badať, že klientky nekupujú tie gély pravidelne ako by mali. Viem, že mi povedia, že ešte mám, tak viem, že buď to nepoužívajú 100% pravidelne, čo teda väčšina používa, ale šetria tým gélom a môže sa potom stať, že si ťahajú tú pleť a že si narúšajú tú, že potom sa stáva, že môže niekto povedať, že no ale tá Lumispa mi poškodila pleť. Áno, môže ti poškodiť pleť, keď nemáš dostatočnú viskozitu, klzavosť, tú vlhkosť a tak ďalej, že proste nie je tam to, čo tam má byť ako v tom pomere alebo proste také množstvo. Potom ešte, čo mi nápadne, je, že sa snažia to používať niekedy s inými gelmi. To je naozaj už také, mi to príde, že investujem do tej technológie, chcem nejaké benefity z toho a dám si k tomu nejaký gel, ktorý mi môže opäť tým, že tam nie je tá klzavosť, tak to poškodzuje ten kožný mikrobióm a jednoducho môže mi tam spraviť mikrotrhlinky a taktiež sa poškodzuje prístroj, čiže sa veľmi rýchlo potom môže pokaziť, lebo jednoducho to sa začne zadrhať, ťažšie to pracuje a odíde ten motor. Čiže toto sú asi také. A ešte posledná, v skrinke nefunguje. Takže toto sú také základné chyby, ktoré ženy zvyknú robiť, ale ja verím, že všetky, ktoré ste tu a máte tú Lumispu, tak ani jednu z týchto chyb nerobíte. Takže to je k tomu čisteniu. Ak neviete, že aký čistiaci gel by ste mali používať, že sa v tom nevyznáte, nepoznáte zložky, tak odporúčam využiť aplikáciu, ktorá je na to určená a fantasticky vám odporúči presne na mieru to, čo potrebujete. A ešte mi teraz napadlo k tomu gelu k Lumispe, že je tam zložka ageLOC a práve tá zložka je kľúčová a keďže je to systém, tak vlastne ten prístroj zapracováva tú zložku ageLOC. Livy, môžeš povedať niečo o nej, lebo myslím si, že to je Áno, dosť máme také dôležité. skúsenosti. Ja už mám teda akože pokročilý vek, ale veľmi sa teším z toho, že tú Lumispu používam, lebo mi ako výrazne pomáha a v tom, že vlastne ona stimuluje to vnútorné prostredie v našej pleti, navodzuje ako keby také prostredie, že ako keby v mladej pleti
a zobudza to fibroblasty. Okrem toho vlastne tie vibrácie, lebo naše bunky nie sú statické, oni sa hýbu, aj orgány v bunkách sa hýbu a tým, že vlastne aj rozvibruje to prostredie, jasná vec, ale spolu s tým age-lockom sa zobudia, aktivujú sa fibroblasty, ktoré znova začnú tvoriť kolagén a elastín. Čiže je to úžasná pomoc pre nás, že vlastne my si vieme ako keby uchovať v tej tvári ten kolagén alebo to množstvo, ktoré tam máme, pretože to, čo odíde, to sa aj dotvorí, že tie fibroblasty neustále pracujú. Čiže nie je to len čistenie, ale je to vlastne aj taký prístroj, ktorý stimuluje k tomu, že vlastne omladzuje tú pleť. Super, super. Ďakujem za takúto informáciu. Aj pre mňa zo pár slov bolo takých novších. Prejdeme teda na krok číslo 2, čiže máme vyčistenú pleť z Lumispou dokonale, najlepšie, ako sa teda dá. Ďalší krok je toner. Poďme sa trošku aj zapojiť. Dajte možno teraz do chatu, keď kliknete na obrazovku, tak na spodku sa vám zobrazí, že chat, tak dajte do chatu, kto používa toner jednotku, kto nepoužíva dvojku. Nebudem to hodnotiť, je to len tak, že zo zvedavosti a pre zaujímavosť, že koľko ľudí pozná alebo nepozná, pretože toto je veľmi, veľmi častý krok, ktorý ženy vynechávajú. Ja to chápem, ja som ho tiež kedysi vynechávala, ja som si myslela, že toner je nejaká čistiaca voda, avšak toner je veľmi kľúčový produkt na to, aby ďalšie kroky v našej rutíne nám prinášali lepšie výsledky. A takým základnými benefitmi tónera je vlastne to, že vyrovnáva pH pokožky, pretože keď sa pleť dostane do kontaktu s vodou a s nejakým čistiacím gelom, tak vlastne sa ako keby narúša to pH alebo mení to pH. A my potrebujeme tú pleť po čistení vždy skľudniť a dostať ju na to správne pH, čiže sa nanáša toner, ale teda to není ten alebo je to dôležitý, ale je to len jedna časť z toho využitia tých tonerov, ale čo prináša ten toner je, že vlastne pripravuje pleť na lepšie vstrebanie ďalších produktov. To znamená, že ako náhle ty si dáš ten toner na pleť, tak tvoje séra, tvoje krémy, tvoja tá ďalšia skincare ti prinesie väčšie a lepšie výsledky. Samozrejme, tie tonery sú rôzne, čiže opäť sa pýtajte kočie, ktoré vás pozvali, že ktorý toner by ti odporúčili, pretože aj ten toner má nejaké cielenie, sú rôzne a samozrejme tiež môžete využiť tú našu aplikáciu, ktorá je pre vás bezplatná, určite sa na to pýtajte a tá vám presne určí, ktorý toner je pre vás vhodný, aby ste vlastne dosiahli tie výsledky, ktoré chcete. No a napríklad tento, ja ho milujem, to je najlepší toner na svete a za mňa. A hovorím to pretože vlastne on zvyšuje to vstrebanie ďalších sér a krémov až o 30%, čiže proste násobne lepšie výsledky a benefity sú z tohto tonera. No a Čo by si nám povedala, prosím ťa, aké chyby sú také najčastejšie, 1-2 pri používaní tejto tonizačnej vody? Najčastejšia chyba je podľa mňa, že si dávate toner na tampón a šúchate po pleti, pretože zbytočne miniete pol tonera do tampónu. To je jedna vec. Druhá vec je to, že zbytočne sa opäť prešuchuje tá pleť tampónom, ktorý je chemicky bielený, ak teda nepoužívate nejaké, ale za mňa najjednoduchší spôsob je pár kvapiek, 2-3 kvapky na ruky, takto si ich rozťapkať a vťapkať do pleti. Nešúchať, ťapkať, predstavte si ako chlapov, keď si dávajú kolínsku, či ako sa to volá, tak takto si to vťapkáš do pleti a nezabúdať na krk dekolt. Takže toto je taká najčastejšia chyba pri tých toneroch. A ešte niekedy si ich ženy zamieňajú za micelárky, takže pozor na to. Toner nie je micelárka a verím, že ani jedna z vás, ktorá ste tu, tak už tú chybu nerobíte, že používate micelárnu vodu, pretože tento beauty omyl už pomaličky zaniká. Verím, že čoskoro ho nebude používať žiadna žena, pretože toľko poškodených
kožných bariér, čo som zažila z miceláriek, tak to proste nechcete. Takže ak ju máte doma, tak rovno s ňou do koša. Nie, že dopoužívať, do koša. Takže tak. A ďalej by som prešla na v podstate taký nadstavbový krok a to je sérum. Sérum nie je to, čo musíme používať, ale väčšina z nás chceme čo najlepšie benefity, už keď sa o seba staráme. A takto. Čo chcem povedať ohľadom séra je, že je rozdiel používať krém a sérum, pretože toto je veľakrát mi ženy povedia, že veď, ale ja používam krém, nemusím používať sérum. Krém je vlastne na komfort pleti, na nejakú tú ochranu, ale sérum je cielené na nejaký problém, čiže väčšina sér rieši niečo, čo nás trápi. Pigmentácia, vrásky, pory, štruktúra a tak ďalej. Čiže sérum je nejaké také cielené riešenie a väčšinou séra sú aj drahšie a to je hlavne z toho dôvodu, že séra majú vyššiu koncentráciu účinných látok. Opäť tu odporúčam využiť aplikáciu, kde naozaj máš 100% odporúčanie na tvoj problém personalizované. Nemusíš hľadať nejaký produkt, ktorý by si kúpila, alebo ti odporúči kamoška, že mne pomohol, pretože vieme, že každá pleť je iná, každá žena alebo každý človek je iný a ty potrebuješ riešenie presne na mieru pre teba a v tej aplikácii vlastne máš sken pleti, kde si zadáš, čo teba najviac trápi a personalizovanie ti odporúči konkrétne produkty, lacnejšie, drahšie, čiže odporúčam to naozaj využiť. Pýtajte sa na to vlastne ľudí, ktorých vás pozvali na tento Zoom, na toto vysielanie, oni vám pošlú prístup, úplne bezplatne samozrejme. Máme tu takéto výhody dneska večer. A čo ja odporúčam, aké sérum, alebo teda, lebo na to sa najčastejšie pýtate, keď sa o tom rozprávame, že čo by som teda ja odporúčala, tak treba využiť tú aplikáciu, ale keď chcete opäť lepšie benefity zo sér využiť, tak treba ho, to sérum, zapracovať s touto malou mašinkou. Toto je niečo, čo chce každá žena, pretože čo dokáže tento boost je, že vlastne vpraví to sérum priamo k bunke a ja to vždy vysvetľujem klientkám, že predstav si, že tvoja bunka je sušená marhula, a pretože sa k nej nedostáva tá výživa z tých sér kvôli tomu, čo si to teraz robila, nerobila a tá tvoja bunka kožná je sušená marhula. No a vlastne ty, keď zapracuješ tým boostom sérum, tak dostane sa to sérum priamo k tej bunke a tá bunka zrazu sa nabopná a je z nej šťavnatá marhulka a z tvojej pleti je pružná, krásna, jasná, svieža pleť, ktorú ti proste budú chváliť všetky ženy a budú sa ťa pýtať, čo používaš. Čiže toto je za mňa najväčšia dokonalosť, čo sa týka sér. Mám s tým fantastické výsledky. Často sa ma pýtajú, že z čoho je tá moja pleť taká žiarivá. Tak toto je to, že je tá pleť proste napnutá, vypnutá, pružná, elastická a toto mi prináša tie najlepšie výsledky, čo sa týka séra. Takže to bolo k séru. Áno. Kľudne sa posun ďalej. Môžem sa posunúť ďalej. A čo ďalej teda máme? Máme už sérum, ideme si dať nejaký krém. Tu je veľmi dôležité povedať, že denný krém je na deň a nočný krém je na noc, pretože tá naša pleť sa inak správa v noci a inak sa správa cez deň. To je presne ako o tom čistení, keď som rozprávala. Čiže nejaké univerzálne krémy, ktoré sú aj na deň, aj na noc. Ja úplne som s tým není stotožnená, pretože v noci sa tá pleť regeneruje, vylučuje toxíny, pracuje, v noci robí tá pleť taký ten servis a my mu potrebujeme dať zložky, produkty, ktoré jej pomôžu v tom servise v nočnom. Hej? A na deň zase, čo ja odporúčam, je používať krémy s SPF-kom
A tu určite vyzdvihnem tento denný krém, ktorý nie len to, že chráni tú našu pleť pred UV žiarením, ktoré tu non-stop máme, ale aj vlastne ochraňuje pleť pred žiarením z telefónov, z notebookov, z neoniek a to je to, čo často spôsobuje práve vrásky, dehydratáciu na tej našej pleti a tento krém za mňa totálne najlepší, ktorý mi prináša veľmi pekné výsledky na dennú rutinu, na to, aby tú pleť ochránil krásnym spôsobom. A ešte mám s ním veľmi pekné skúsenosti, že veľmi dobre sedí s make-upmi, že je taký kompatibilný, že ten make-up potom vyzerá oveľa lepšie na tej pleti, keď sa použije tento krém, žiadne podklady netreba. S tým mám pekné výsledky. Takže to je, čo sa týka toho denného krému a nočného Aby si krému. ešte povedala, prosím ťa, chyby pri používaní hydratačných krémov. Alebo také omyly. Presne viem, na čo cieliš, pretože veľa žien povie, že ja mám masnú pleť, ja si pleť už nemusím krémovať. Toto je také najčastejšie. A ešte v zime nemôžem používať hydratačný krém, lebo mi zamrzne v tvári a takéto podobné veci, že naozaj aj v zime sa musí používať krém, aj v lete sa musí a vždy ten, ktorý je práve na to určený. Čiže nemente to, čo je napísané na obale. Moja mamina, no poznáte to, takže sú to skúsenosti, naozaj to ľudia ešte stále hovoria. Ďakujeme, tak by sme sa mohli presunúť k nočným krémom. Dobre, nočný krém vám ja zase odporúčim jeden, alebo možno aj dva. Tento nočný krém za mňa brutálne použitie, iba takto stlačením vytiahnem, čiže nemusím pchať do neho prsty, je to s dávkovačom. A toto je krém, ktorý naozaj v noci, on sa volá dokonca, že transformačný krém alebo gel a on doslova v noci transformuje tú pokožku, presne si robí tú úlohu, ako som hovorila, že na noc potrebuješ servisáka, nie do posteli, ale na tvár. No. Takže naozaj tie nočné krémy treba používať nočné. Takže to je v podstate taká celá základná denná rutina, čiže vždy najskôr si zacielím. Povieš nám aj o ageLocku ešte niečo? Skús nám povedať ty o ageLocku niečo. Musím sa napiť. Dobre, no, takže o ageLocku, že čo to je to vlastne aj vedecká platforma, ale je to aj technológia, ktorá je implementovaná do niektorých produktov. No a ja sa pamätám, že tak ja už mám akože pokročilý vek, tak ja sa pamätám dozadu, čo sa hovorilo pred 30 rokmi, keď som už ja začala používať nejaké krémy a chcela som, že sa starať o tú svoju pleť, už účinne, že som to potrebovala a vtedy hovorili, že žena má čas po 40-ke, hej, že používať takéto krémy. No tak už je to proste 100-krát zmenené. Vie sa, že tá pleť začína starnúť po 25-ke a ja som osobne bola na jednom takom evente, kde boli najväčší vedci sveta a bol tam aj Joe Chang, čo je vlastne vedúci celého vedeckého výskumného tímu, ktorý máme v spoločnosti a povedal, že keď si chcete udržať mladosť, tak Age už používajte po 18-ke. Že to je krém pre dospelých ľudí a keď si chcete tú mladosť udržať, aj tak sa volá ageLock ako zámok na vek, čiže zámok na mladosť, kto si chce tú mladosť ukotviť, udržať, tak vlastne kľudne môže tie krémy začať používať. Dokonca mali sme teraz také školenie aj zo spoločnosti. Bola tam jedna z otázok bola, že kedy sa odporúča používať akože najneskôr, hej, že tie krémy, ktoré sú ako omladzujúce. A naozaj tam bolo, že po 25 už určite. Takže aby ste vôbec akože s tým nemusíte váhať ani sa toho báť, lebo čím dlhšie si udržíme to, čo máme, tak ako je to tým lepšie, pretože viete, tá koža keď starne, tak v 60 by ste to veľmi radi vrátili naspäť.
ale proste už to až tak nejde, hej, niečo ide, ale nie všetko. A aj tam sú nejaké akože limity. A tak sa hovorí, že novú sukňu si môžeš kúpiť aj v 70-ke, ale novú kožu si v 70-ke nekúpiš. Čiže my sa potrebujeme starať o tú kožu, kým ju máme, že čo najdlhšie si ju udržať. No a tá Súhlasím, technológia súhlasím. ageLog ešte doplním, že vlastne ona už ide na zdroj, cieľene pôsobí vlastne na aktivitu génov a tie vlastne programuje, tie ich nastavuje na mladistvý chod a tie potom nastavujú aktivitu bunky na mladistvý chod, takže vlastne dochádza k určitému takému ako keby omladeniu tej pokožky, že sa človek vie tým vzhľadom posunúť o čo ja viem o 10-15 rokov dozadu. Takže toľko Presne. o ageLoku. Presne, presne tak. Ja ešte možno doplním, že prečo sa to deje a prečo by sa malo používať už možno od tej 18, pretože jednoducho starneme, hej, je to prirodzené, ale my nemusíme starnúť tak, aby to bolo vidieť na tej pleti už v mladom veku. Ja napríklad som už v nejakých 26 rokoch mala veľmi výrazné vrásky a to som sa o seba starala, používala som aj drahšie produkty, aj som chodila kozmetičke, ale jednoducho som tam tie vrásky mala a myslím si, že to je veľmi skorý vek a vtedy som vlastne, keď som začala študovať tieto informácie, tak som pochopila, alebo teda som sa naučila, že vlastne ten kolagén sa prestáva tvoriť, už nie, že prestáva, on sa spomaluje tvorba toho kolagénu už po tom nejakom 21. roku a preto je veľmi dôležité zastavovať ten vek tými produktami a hlavne doplňať možno ten kolagén a hlavne podporovať tvorbu vlastného kolagénu. A to robí napríklad tá Lumispa alebo rôzne, alebo kolagén, ktorý má v portfóliu firma, ktorý vlastne nie je len o tom, že doplňa kolagén, ale podporuje tvorbu vlastného kolagénu a to je to kľúčové, čo iné kolagény nemajú. Takže ja možno rovno prepojím aj na to, že to, ako vyzeráme, nie je len výsledok nejakých kozmetických produktov, ale ja stále hovorím, že chorý človek nikdy nemá peknú pleť. Zdravý človek môže mať peknú pleť, pretože to, ako vyzerá naša pleť, je častokrát výsledok nášho vnútra. Čiže treba sa starať aj o to vnútro, snažiť sa žiť ten životný štýl tak, aby sme boli zdraví. A ja by som chcela nadviazať aj na to, že my tu máme aj fantastickú, neviem, Livka, prezentácia sa asi nespustila. Ja to hneď spustím, len ešte by som mala na teba otázky. Môžem? Áno, Ešte poď. by som mala na teba otázky v tejto oblasti, také dve, že čo je také, s čím sa stretávaš, že si ľudia myslia, že im to pomáha a robia si opak. Čo im pomáha a robia si opak? Skús mi napovedať, čo ty myslíš úplne? Či ide o zvon... Napríklad, ja som sa teraz stretla s takým, že mi povedali, že aký je dobrý ten krém a že ešte aj ako vonia. Že oni sa ako keby v tom kúpu, hej, že tej vôni, že to je také láhodné, že vonia po marhuliach. No a vlastne čím viacej ten krém vonia, tým je tam viacej tých chemických ingrediencií, Áno, že to nerobí dobre. Určite to nevonia po marhuliach, ale vlastne všetky tieto vône sa vyrábajú z ropy. Hej, to sú ropné deriváty a vlastne tým ten krém je taký akože horší. Alebo ešte sa mi stalo, že uh, takú námietku som dostala, že dáma povedala, že používa prírodné veci bez niečo mi to konzervantov. napadlo, len A som také, nechcela som ísť do tejto áno, témy. a také vlastne ani neexistuje. Pretože no skúste si nehať pomeranč 3 dní na drese, že čo sa s ním stane, že proste to musí byť nejako upravené šetrne, jasná vec, že s takými zložkami, ktoré sú OK pre našu pleť, ale proste, že toto nefunguje. No a predtým vlastne, Janka, ako ty chceš prejsť k tej podpore znútra, ja by som ešte chcela vám povedať, aby ste neodchádzali, aby ste vydržali do konca, pretože na konci pre všetkých zúčastnených budeme mať jedno perfektné prekvapenie,
Takže ja teraz presuniem ešte slajd na moment na toto, že vlastne to je to, čo Janka hovorila, že na budúce môžeš pokračovať, že čo budeme hovoriť. Aha, už tu máme prezentáciu. Takže super, ďakujem aj za tento slajd. A toto som vlastne ja pred nejakým rokom, alebo 2, už 2 to budú, pred 2 rokmi. A ako som hovorila o tom, že keď chceme mať peknú pleť a chceme vlastne žiariť, tak potrebujeme naozaj byť so sebou spokojné. A u veľa žien to je aj o postave. A táto spoločnosť má aj vlastne produkty, ktoré podporujú zdravie tela a ja som vďaka ním schudla. A o tomto budeme rozprávať na ďalšom vysielaní, ktoré bude 5.2. Bude to štvrtok, zase takto online. Čas vám ešte upresníme, pretože teraz momentálne je ešte v akcii tento balančný systém na chudnutie, alebo teda na podporu zdravia a udržania postavy. Takže chceli by sme vás tam rovno pozvať, že si to zapíšte a pýtajte si na to prístup, pretože to je niečo za mňa neskutočné. Celý život som chudla, celý život som sa snažila, zdravo som sa stravovala. Napriek tomu som už mala tie kila navyše, myslím, že to pekne vidieť. Nehovorím, že som bola tučná, ale už som sa necítila komfortne, nechcela som chodiť s deťmi na kúpaliska, pretože už to tam nebolo, nebola som s tým stotožnená, ako vyzerám. A veľa žien naozaj tým trpí a obmedzuje sa, takže my tu máme riešenie pre vás, pre všetky, ktoré toto riešite. A ja sa na vás teším aj na tomto vysielaní, ktoré budeme robiť teda 5.2. a bude to zase online na takýto štýl ako teraz, dnes. Ja by som ešte doplnila, že vlastne je to úplne niečo revolučné, niečo prevratné, pretože vieme, že keď ženy schudnú, tak veľmi rýchlo príde ten jojo efekt, že návrat a je jedna štúdia, ktorá vlastne už je známa, že zistilo sa, že naše tukové bunky majú epigenetickú pamäť a majú vlastne sa chcú vrátiť do toho pôvodného stavu, ako boli pred chudnutím. Všetko preto robia, pretože sa chudnutie udeje kalorickým deficitom, ktorý nestačí. Hej, to je ako keby sme auto doniesli do servisu a že postarajte sa o ňo a oni umýjú motor, ale nevymenia filter, nevymenia proste olej. Hej, takže toto sa deje pri kalorickom deficite, že zvonka sa umie motor. No a vlastne tento systém robí to, že podporuje správne pracovanie tých orgánov, ktoré súvisia so zdravým a správnym metabolizmom. Takže je to naozaj niečo unikátne, takže za to sú tie výsledky, tak to potom je udržateľné, lebo vlastne celý ten systém sa nastavuje nášho organizmu. No a keď už sme tu pri tých podujatiach, tak ja sa ešte vrátim. A vlastne by som vám rada ukázala, že ešte aké máme podujatia vo februári. Takže je to 4.2. v Nitre živé, je to penzión Artin, ďalej 5.2. online, ako na udržateľné zdravé schudnutie. No a 8. je exkluzívne veľmi Praha, kedy sa bude uvádzať táto nová technológia PRISM. Je to teraz ako novinka a Joe Cheng je človek, ktorý stojí na čele vedeckého výskumného tímu, viac ako 70 vedcov a získal uznanie ako najinovatívnejšia osobnosť roka pred pár rokmi. Hej, že je to vedec, ktorý proste je naozaj, že par excellence. No a na to sa veľmi tešíme, pretože zažijeme tam aj prednášky, ktoré sú necenzurované, veď vieme, ako to je. No a potom je to 18.2. Košice Trenčín a ďalej sú to online vysielania obchodnej príležitosti a to 3., 10., 17. a 24. februára. Takže toto si možno poznačte, aby vám nič neušlo. No a teraz to prekvapenie nakoniec, takže Janka, veľmi pekne ďakujeme za informácie, že si sa teda podelila s nami o skvelé veci, ktoré určite využijeme. A ten, kto vydržal do konca, získava prekvapenie a to je špeciálny darček. Je to pomocka, ktorá mu uľahčí dennú starostlivosť o pleť. No a pýtajte si ho človeka, ktorý vás dnes pozval.
Takže vidíme sa najbližšie 4.2. naživo Artin o 17. a 5.2. online tu. Takže vám prajem ešte krásny večer. Krásny večer, ďakujem Maja.